BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Podnikať v cukrárenskom odvetví mohli začať v lukratívnych častiach Slovenska. No lokál patrioti sa nezaprú, a tak svoju prvú cukráreň otvorili v meste, ktoré má v erbe akčného a nebojacného rytiera Bomburu. Časom svoju prevádzku rozšírili aj do mesta pod Urpínom, a tak si lepšie než svetové koláče môžu vychutnávať aj Banskobystričania. BBFM rádiu sa dnes pozhovárame s majiteľkou cukrárne, ktorú nájdete aj v centre Brezna. Moje meno je Veronika Samborská a s Milanou Juhaniakovou, nesmierne sympatickou, vysmiatou a veselou ženou, sme sa na úvod porozprávali o tom, či od malička vypekala, či má k pečeniu vzťah, či snívala o cukrárni a čo je základom najlepšieho koláča. K pečeniu nemám žiaden vzťah, ale mám vzťah k jedeniu, že to je podľa mňa ako prvý predpoklad k tomu, aby ste mohli mať cukráreň alebo pekáreň a mať tam kvalitné koláče. Kto má rád kvalitné veci, tak ten už k tomu má blízko. V podstate ja som vyrastala v gastre, takisto aj môj manžel, čiže vlastne rodičia naši boli spätí s jedlom, čiže aj s jedením. Manžel chcel cukrárne. Vždycky. No a ja som zase bola ten megaloman, že určite nebudem ja niekde stáckou behať, takže keď už cukráren, tak aby proste to bol aj nejaký podnikateľský plán. Čiže vlastne my sme išli do toho ako podnikatelia hneď. Čiže nebola to nejaká taká že vášeň, že ja pečiem doma na čierno a potom chcem si z toho urobiť podnikanie, ale u nás to išlo hneď vlastne na začiatku s tým, že chceme sa tým živiť. Ja som bola v tom čase na materskej dovolenke vlastne s druhým synom a bola som si istá, že teda sa nechcem vrátiť do toho nášho povolania pôvodného. Čiže na súd. Teda sme skúšali aj doma vlastne nejaké koláčiky vlastne začneme. Určite sme chceli ísť do takej klasiky, že nechceli sme vlastne nejaké supermoderné koláče, že sme chceli niečo také ako svadobné koláče, ale aby si ich človek mohol kúpiť bežne. Aby nemusel čakať, že musím ísť niekomu na svadbu alebo na oslavu, aby som si niekde objednal tie výborné koláče, ale aby boli vlastne dostupné každý deň. Myslím si, že základ všetkého je tá poctivá surovina. Ak chce mať človek dobrý koláč chuťovo, musí tam dať tie ingrediencie také, aké tam majú byť. Poctivé maslo, poctivá smotana živočišná, naozajstné orechy, že nie nejaké náhrady, naozajstný rum, to je tiež v podstate v tých koláčoch cítiť. Farbíme napríklad len repou. Čiže snažiť sa, aby tie koláče boli čo najlepšie, vyhýbať sa tým surovinám, ktoré by tam nemali byť. Pustiť sa do podnikania nie je jednoduché. Ako teda vyzerali cukrárenské začiatky? My sme v podstate na začiatku chceli robiť hneď veľký obchod. Čiže sme ani nerozmýšľali nad tým, že budeme predávať ako maloobchodne, čiže sme chceli dodávať do nejakých potravín a do hotelov, ale prvotných nezdaroch, alebo teda keď sme videli, že proste nefunguje to úplne tak jednoducho, že nás všetci chceli zdierať, ako sa povie, a každý chcel byť si teda pánom toho, čo si objedná, čo mne maximálne nevyhovovalo, lebo ja potrebujem byť sama sebe šéfom, tak sme úplne zavrhli celý veľký obchod a sme si urobili vlastné predajne. Čiže sme začali jednou predajničkou, potom druhou, tretiou, štvrtou a teraz v podstate máme 5, už medzi tým sme mali aj 7, ale tá korona trošku nás zabrzdila, takže sme si urobili vlastnú sieť, aby sme si mohli byť sami sebe šéfmi. Ako sa Milene spolupracuje s manželom? No my úplne spolu nepracujeme. Manžel vlastne sa venuje v podstate inému biznisu. S tým, že keď sú samozrejme nejaké veci, ktoré teda ja nemám šajn, nejaké technikálie, alebo teraz vlastne nejaké nové veci technické zaobstarali, nejaké stroje, tak tam samozrejme on musí nastúpiť, lebo ja dávam ruky od toho preč. Že inak je to fajn. Keby sme boli spolu každý deň, tak asi by to nebolo úplne že dobré, ale tie koláče zbližujú, takže cukor je fajn, takže sa nehádame. Dnes sa v BBFM rádiu zhovárame s Milanou Juhaniakovou, majiteľkou vychýrenej cukrárne, kde sa pripravujú zákusky a torty podľa vlastných receptúr, ale najmä s láskou. Milena je mama dvoch synov. Ako sa dá podnikať pri malých deťoch? Podľa toho, ako si to človek vezme. Ak chce byť 100% všade, tak sa to nedá určite. Čiže nejak sa rozložiť v rámci možností aj k tým deťom, aj do tej firmy, aj sama sebe. A fakt nesnažiť sa byť všade 100%, lebo potom to nefunguje nikdy. Sú deti súčasťou podnikania a je možné, že v budúcnosti preberú rodinnú firmu do svojich rúk? My doma v podstate až tak neriešime veci. Viac menej deti chodia k nám do firmy, samozrejme, lebo to je na 24 hodín, 7 dní do týždňa. Čiže je to ako tretie dieťa, takže musia samozrejme niekedy pomôcť. Jasné, že nie je to nejaké vážne vypekanie, ale skôr nejaké také veci, že pomôžu nám umyť auta a podobné záležitosti. Takže myslím, že majú vzťah ku gastru, ale tiež zatiaľ je to v tom jedení hlavne koláčikov. Uvidíme teda, že ako sa to vyvrbí. Starší syn, ten možno by riešil nejakú manažerskú
manažerskú pozíciu skôr, lebo to je skôr obchodník, on nejak nemá rád veľmi zababrané ruky. Ale ten mladší, ten si viem predstaviť, že by bol, pretože ten zbožňuje váľkanie, strašne rád bije vajcia, ako sa povie. My hockedy musíme doma piec len preto, že on chce. Aj mne sa už nechce, ale poviem si, no dobre, nejdem to v ňom zabiť. Idem aj po práci, keď chce, tak to, čo upečieme doma, to, čo on si vyberie. Ale akože už je to len preto, že viem, že možno by to teda mohol on prevziať časom. Snažím sa to v ňom podporovať, takže možno pôjde aj týmto smerom, uvidíme. Ako sa Milena podieľa na chode cukrárne a prevádzky? Je každodenným ochutnávačom koláčov? Ktoré sú pre ňu tie naj? No úplne, pretože ja som tam ráno vlastne od tej štvrtej, vystupí z obchodov, všetko ide cez mňa a tým pádom celý výrobný plán ide cez mňa. Čo naplánujem, tak to sa pečie. Každé ráno do tej šiestej spojem, že dneska teda si dám pauzu od koláčov, ale veľmi rýchlo ma to prejde. Každý deň ochutnávam tie koláče a v podstate nemám problém s cudzými koláčmi, tie si nedám, tie akože nejak ma nepotiahnu, ale tie naše, asi som už teda závislá, ale jem ich poctivo. Ja po každom slanom jedle si môžem dať bez problémov sladké. U mňa sa to asi mení, by som povedala, ročným obdobím, bo napríklad v zime som závislá na mrkvovej torte, tam mi tak vianočne pôsobí. Už potom k letu už naozaj skôr také ľahšie. Teraz máme takú novinku, že maču s tvarohovým krémom, to je vlastne taká letná uchylka moja, že na tom naozaj fičím. Čoho sa objem, tak už potom to nechcem, že nejaký mesiac úplne, že idem každý deň dokola to isté a už potom zase si nejaký iný koláč vyberem, na ktorý mám fakt, že každý deň chuť. Takže to striedam. BBFM Rádio. Naše Bystrické. BBFM Rádio to dnes vonia sladkými, čerstvými a chutnými koláčikmi. Aké pochúťky z Kocúrkova v cukrárni nájdeme? Aké sú aktuálne koláčové trendy na svadbách a oslavách? A ako je to so svadobnými tortami? To všetko nám prezradí milovnička koláčov Milena Juhaniaková. Máme v podstate základ, ktorý máme stále. To sú vlastne také klasické, ako je punčový rez, medovník, špice, ktoré teda musia byť samozrejme. Máme aj vlastne modernejšie, teraz sú tartaletky, francúzske dezerty, rôzne cheesecakey. Ale každopádne ideme my na tú klasiku. Máme to minimálne pol na pol. By si našli aj tí ľudia, ktorí majú radi klasiku, to svoje, aj tí teda tá mladšia generácia väčšinou to je a chcú, že vlastne experimentovať aj s tými chuťami trošku. Takže mať z každého rožku trošku, aby si každý tam našiel to svoje. Prekvapivo tie cupcakey neletia. Ono si všetci myslia, že teda dáme cupcakey a bude to super, ale tie cupcakey naozaj to je úplne to minimum, čo sa toho tam zje. Teraz by som povedala, že sú moderné aj candy bary. To znamená, že je to vlastne stôl plný mini banketových zákuskov a je tam mix všetkého možného. Čiže nie sú tam len tie super moderné popcakey, cheesecakey, ale naozaj aj sa na tú klasiku tam myslí. My máme teraz takú perfektnú krajačku. Je to krajačka vodným lúčom, ktorá nám napríklad obyčajné rezy ako medovník alebo tá punčka, dokáže nám to nakrájať napríklad na srdiečka. Vieme urobiť z tej klasiky aj niečo moderné a úplne niečo iné a trendové. Treba byť otvorený aj tej klasike, určite. S tortami je to skôr o tom rozpočte, si myslím, že nie je to úplne o tom trende, ale naozaj, ak chce niekto 8 poschodovú tortu, musí rátať, že ho to vyjde nemalé peniažky, takže si myslím, že tie trojposchodové sú také maximum, čo sa tak robí. Mali sme aj 8 poschodov. Tá sa skladala na mieste, to nie je teda možné, aby sme to teda odviezli v tom chladiareckom aute. To tam už také problematickejšie. Ale bývajú samozrejme extravagantné nevesty, aj také klasiky, čo chcú stále. Naozaj, že ešte ten marcipán a nejaké postavičky. Teraz sú živé kvety napríklad trendom. Čiže len obtieraná tortička, živé kvety, také prírodné zdobenie. Ja hovorím, že každá nevesta by si mala vybrať takú svadobnú tortu, ako sa ona cíti. Svadobná torta by mala byť ako nevesta. Ak je tá nevesta taký prírodný typ, mala by byť prírodná tortička. Ak je tá nevesta extravagantná, mala by mať extravagantnú tortu. Mala by to tak zrkadliť vlastne s tou nevestičkou, že aby to bolo ako jedna k jednej. Máme koláčiky ako punčový rez alebo sacherka, ktorým teplota vôbec nevadí, pretože tam nemáte žiaden krém. Ak máte vyslovenie, že máte 30 stupňovú horúčavu, tak určite by som nešla do nejakých vážnych krémových koláčikov, ale určite sa dajú navoliť nejaké koláče, ktoré sú dobré aj do vonkajšieho prostredia. Nejaké mrkvové rezy. A už tá plnka bude nejaká taká skôr džemová, ktorá sa nepokazí. Sú aj takí, ktorým sladké zákusky nič nehovoria, ale viac je takých, ktorí si obed bez dezertu ani nevedia predstaviť. Kvalitné koláče upečené z vyberaných surovín sú však vždy zárukou spokojnosti a už dávno nie je ničím výnimočným, že si gazdinky chcú aj trochu odýchnuť a doma nevypekajú ako kedysi. Ako vníma fakt a zmenu, že ženy už toľko času pečením netrávia majiteľka cukrárne Milena Juhaniaková a či má vôbec zaneprázdnená podnikateľka voľný čas pre seba, nám v BBFM rádiu povie v najbližších minútach.
by som povedala, že ženy si začínajú vážiť ten svoj voľný čas, ktorá vyslovene to nemá ako hobby, tak s tým nestráca čas a objedná si u nás, pretože vie, že sú tie koláče také, ako by si ich upiekla ona. Teraz vlastne, čo sa týka svadieb a všetkého, tie ženy už nechcú doma baliť. Sú sa naozaj na tú svadbu pripraviť, ísť ku kaderníčke, oddychnúť si, byť krásna, oddychnutá. Na komplet vlastne zabalíme podľa ich predstav, prípadne to na kľúč spravíme podľa našich predstav, ako máme my skúsenosti a takisto aj s Vianocami. Čiže máme, myslím si, že ženy do starosti so všetkým, celou našou emancipáciou. Nemusíme byť aj v kuchyni 100%, že vlastne 100% mami, manželky, pracovníčky a podnikateľky, takže ja si myslím, že trošku si oddychnúť a nechať to na profesionálov. Podľa mňa každá jedna to urobí s radosťou. Ja mám voľný čas, v podstate som si naozaj ten voľný čas našla a beriem to tak, že som z časti mama, som z časti podnikateľka, som z časti manželka a z časti som aj sama pre seba a naozaj si ten čas treba zadeliť. Ja určite doma nepečiem, nechávam si to napiec, by som povedala aj s tým varením, cez týždeň doma vôbec nevaríme. Fakt, že nechávame to na tých profíkov, že ideme sa nájsť do reštaurácie. A už naozaj, keď cez víkend mám chuť variť, tak tedy varím. Ale tiež, čo nemusím, tak si to dám praviť vlastne niekomu inému. Že je to aj tá výhoda toho podnikania, že si človek môže teda dovoliť robiť to, čo ho baví. Kto prevažne tvorí cukrárenský tím? Vyučené alebo nevyučené cukrárky? Máme aj vyučené, máme aj nevyučené. Tie vyučené sú naozaj dobré na tú klasiku, pretože oni tou školou vlastne prejdú. Vedia robiť tie pláty, vedia valkať. Oni sa v tej škole učia ťahať tie špice. Je to cítiť, keď je tá baba vyučená, ako keď nie je. Ale zase na modernejšie dezerty máme nevyučené dievčatá, lebo tie to baví a tie vlastne skúšajú tie novinky same, že nepotrebujú to mať naučené. Takže u nás je to pol na pol. Takže ja si myslím, že je to tak akurát vyrovnané, že tie, ktoré chcú skúšať nové, tak sú na tie modernejšie dezerty. Dievčatá, ktoré sú vyučené, tak oni sú také, ja ich volám, že rezárky a špicárky, lebo naozaj oni vedia urobiť tú kvantitu. Takže sa nemcipkajú s tým jedným koláčikom hodinku, ako tie nevyučené, že musí ten lupienok byť na každom ako jeden, ale oni vedia ísť na tú kvantitu zase. Rodičia si pre svoje deti predstavujú spokojný a najmä stabilný život. Deti ale občas naberú iný smer. Či mala Milena Juhaniaková svoj život naplánovaný v gastre, prezradí v BBFM rádiu práve teraz. Určite nie, lebo my sme aj s mužom obidvaja vyštudovaní právnici, takže my úplne sme z iného súdka. Aj by som povedala, že ani moji rodičia nemali vlastne predstavu, že ja budem gastro, lebo vedia, že je to ťažký chlebiček. Tiež si mysleli, že budeme teda ľahší život, že to pôjde akože naozaj tým právom jedna ruka, že to pôjde jednoduchšie. Ale v podstate ja som vždy mala chuť robiť niečo pozitívne. Toto mi príde naozaj, že robí človek niečo, čo ho naplňa, že vidím, že tým ľuďom to chutí, že sme vyplnili tú dieru na trhu kvalitnými koláčmi, lebo voľakedy pred tými 7-8 rokmi, keď sme začínali, nebolo možné kúpiť bežne v obchode kvalitný koláč. Keď si ho neobjednali u domácej cukrárky nejakej, tak nebola šanca. Samé umeliny, samé nafúknuté veterníky, to vás už na pohľad nelákalo. To sa mi páči, že naozaj sme tú kvalitu vlastne priniesli na ten trh, že keď niekto chce jeden koláčik, nemusí si objednávať za plechu niekoho doma. Aj keď vidíme, že tým ľuďom to chutí a vracajú sa. Je to taký pocit zadozučinenia. Cíti sa Milena v rámci gastra podnikania na Slovensku sem tam ako v Kocúrkove? Je niečo, čo by sa malo v podnikateľ gastrosektore zmeniť? Určite dennodenne. Pri všetkých tých povinnostiach, ktoré oficiálna prevádzka musí spĺňať, to je kvantum naozaj. Ja som povedala, že neznalosť oslobodzuje, čiže tí, ktorí to nevedia a pečú doma na čierno, tak sú šťastné duše naozaj, že nemusia to všetko absolvovať, lebo je to brutál veľa administratívy, financií. Každý rok musíte len rozbor vody napríklad robiť papierový, metrológia, rôzne zdravotnícke veci, kvantum papierovačiek, ktoré teda by ani nemuseli, že by to mohlo byť odľahčené trošku. Nám v podstate tie povinnosti ako také nevadia. Ja beriem to, že naozaj, že to skvalitňuje ten trh ako taký. Skôr by sa mali zamerať vlastne na všetkých tých, ktorí to nesplňajú. Čiže nepodnikateľov, ktorí napríklad pečú v tých domácich podmienkach. Čiže to vidím ako problém, že tam nie je možná kontrola. Tým pádom, ako náhle niekto pečie doma, na ňo sa nesťahujú žiadne zákony. Konkurencia nám vôbec nevadí, nám vadia vlastne tie nerovnomerné podmienky, ktoré máme medzi nami a nimi. To by som akože bola rada, keby naozaj sa na toto viacej mrklo a že by sme si vlastne vyrovnali nejaké tie začiatočné čiary, aby sme všetci boli na jednej línii. Cukráreň, ktorá nezabúda na tradičné chute, ale popri tom sleduje aj svetové trendy, sa snaží naplniť sladké želania každého z nás. Tak si osladte život, nech máte veselší deň. Z BBFM rádia sa s vami pre dnešok lúči Veronika Samborská. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.